tebe veľmi pekne ďakujem za, aj neviem ako to povedať, ale aké pekné slovo, ja až nie som teda prekvapený z toho, že čo všetko možno robím a čo teda sa ľudia alebo dokážu nájsť o mňa alebo vedia o tom, čo robím, takže to ma teší, že tá moja práca nie je úplne nejaká neviditeľná a že sa o nej nevie. Ako bolo povedané, mal by som sa venovať v tejto prednáške alebo teda v tomto svojom príspevku zrozumiteľnosti sveta a kultúry osobom s mentálnym postihnutím. Ten názov sveta a kultúry je tam zámerne, pretože ak hovoríme o ľuďoch s mentálnym postihnutím, tak vo všeobecnosti tá zrozumiteľnosť toho, čo sa možno okolní deje, ako sú informácie posúvané, je ten najväčší problém, ktorý ich vzdialuje ako keby od tých ostatných. A teda netýka sa tento problém iba kultúry, ale naozaj v tom najširšom ponímaní teda sveta všetkých vecí, ktoré ich stretávajú a s ktorými sa oni stretávajú. Na úvod možno poviem iba zo pár takých trošku vednejších vecí, ale považujem to za dôležité, pretože ak hovoríme o tom, že ľudia majú právo na účasť na kultúrnom živote, alebo teda hovoríme o tom, že ľudia majú právo participovať všetci na všetkom, tak nie je to iba tak, že sa o to snažíme my možno, alebo tí samotní ľudia s postihnutím, alebo tí, ktorí s nimi pracujú, ale vlastne už tá snaha je svojím spôsobom aj podložená rôznymi ľudskoprávnymi dokumentmi a tým asi najsilnejším a najdôležitejším, ktorý je v platnosti a o ktorý sa aj my vo svojej práci najviac opierame, je práve dohovor OSN o právach osôb so zdravotným postihnutím, kde konkrétny článok 30 hovorí o práve na účasti na kultúrnom živote, rekreácii, zaujímavých aktivitách a športe. Ten článok vo svojom výklade naozaj akože zoširoka rozpráva práve o tom, že všetci ľudia bez ohľadu na to, či majú alebo nemajú, alebo aký typ postihnutia majú právo na to, aby v plnej miere mohli participovať na kultúrnom živote, aby boli uznané ich kultúrne potreby a aby boli vytvorené aj podmienky na to, aby sa nielen ich potreby, ale aj ich možno nejaké kultúrne aktivity a kultúrne ambície mohli naplňať. A bohužiaľ teda práve aj tento seminár je podľa mňa dôkazom toho, že napriek tomu, že aj Slovensko je signatárom, respektíve tento dohovor je platný aj na Slovensku, tak stále viaceré jeho články nie sú uvedené do života tak, ako by mali. A teda, ako vravím, aj tento seminár je asi dôkazom toho, že to tak nie je, preto sa o tom tu asi rozprávame, preto chceme počuť, ako sa to dá, čo by sme mohli urobiť preto, aby naozaj aj tie kultúrne inštitúcie a kultúrne aktivity boli v čím vyššej miere dostupné ľuďom so zdravotným postihnutím. Hovorím so zdravotným zámerne, že teda nie iba o ľuďoch s mentálnym postihnutím, pretože aj ten dohovor a ten článok vlastne sa týka všetkých ľudí s akýmkoľvek typom postihnutia, teda ľudí s mentálnym postihnutím nevynímajúc. Ak sa však pozrieme na to možno trošku konkrétnejšie, čo nejakým spôsobom charakterizuje ľudí s mentálnym postihnutím a teda možno aké sú ich špecifické potreby alebo možno aj nejaké obmedzenia v tej participácii na kultúrnom a spoločenskom živote, ale aj v nejakom využívaní tých kultúrnych a spoločenských akcií, ktoré ponúkajú inštitúcie kultúrne, tak je to čo som povedal vlastne na začiatku, že tým takým základným problémom je miera, stupeň a schopnosť porozumenia tých bežných informácií, ktoré sú sprostredkované smerom von. Mnohí ľudia sa teda pýtajú, ak sa rozprávajú ľudia s mentálnym postihnutím, že dobre, tak povedz mi, že jak vyzerá, alebo čo ten človek potrebuje, aké má problémy, alebo čo. Je to taká záľudná otázka, pretože medzi ľuďmi s mentálnym postihnutím alebo uprostred nich sú ľudia, ktorí tie obmedzenia alebo aj ich schopnosti variujú naozaj od človeka k človeku. A ako keby neexistuje taký univerzálny nejaká poučka alebo nejaké vysvetlenie toho, že čo ľudia s mentálnym postihnutím potrebujú a čo a kde majú aké problémy.
Je tam naozaj to porozumenie a vo všeobecnosti tie typické črty, ktoré vidíte na tom slajde, sú to, že väčšina z nich naozaj má nejaké komunikačné problémy a to znamená, že môžu ťažšie rozumieť reči a slova, ktoré im rozprávame, alebo aj písanej reči. Ťažšie môžu oni sami rozprávať, môžu mať menšiu slovnú zásobu a keďže oni sami disponujú menšiu slovnú zásobu, tak aj vlastne pri prijímaní alebo pri pochopení tej reči, tak vlastne reči iných ľudí nemusia rozumieť všetkému, čo je teda povedané. A často majú už horšiu orientáciu v čase a priestore, čo tiež teda v súvislosti napríklad s využívaním alebo teda z návštevou kultúrnych inštitúcií a rôznych kultúrnych aktivít môže byť problém. A môžu v nich existovať aj nejaké problémy s chápaním na príčinu súvislosti, čiže nejakých možno sledov krokov, ja neviem, že prídem do, ak chcem navštíviť nejakú výstavu, najprv musím ísť do kukase, kúpiť si lístok, možno sú otváracie hodiny, nie sú kedykoľvek, ale treba počkať na celú alebo na pol, kedy vlastne púšťajú napríklad nejaké skupinky a podobne. A toto nemusia vždy chápať a to, pokiaľ nie sú s tým uzrozumení, môže vyvolávať niekedy nejakú nervozitu alebo neprimerané reakcie. Čiže aj s týmito problémami treba rátať a samozrejme, môže sa u nich objaviť aj problém s chápaním konania iných ľudí a najmä aj možno s nejakými reakciami, s mimikou a podobne, čo tiež niekedy môže vyvolať taký dojem, že tí ľudia ako keby neboli v danom čase na danom mieste a môžu mať inú reakciu, ako by ste vy očakávali. No a samozrejme taký úplne typický a charakteristický znak je pomalšie učenie a chápanie vecí a proste tých poznatkov. Toto je asi naozaj taká charakteristika, ktorú teda nie je to len taký môj výplod alebo teda moja práca, ale naozaj s mnohými kolegami sme sa bavili o tom, aby sme dali dokopy také podstatné informácie, ktoré tých ľudí charakterizujú, smerom k tým, ktorí sa teda pýtajú, že čo teda charakterizuje ľudí s mentálnym postihnutím. A toto je asi to teda, s čím treba rátať a čo treba zvažovať pri práci ľudí s ľudí s mentálnym postihnutím a teda aj pokiaľ takíto ľudia navštevujú nejaké kultúrne inštitúcie. Tuto je fotka vlastne toho, že o kom rozprávame, ak sa bavíme aj o ľuďoch s mentálnym postihnutím. A je to práve fotka z jednej akcie, ktorú aj Michal spomenul, je to Deň kivy zrkadiel. Akcia, kde sa ľudia s mentálnym postihnutím sami prezentujú, ukazujú to, čo dokážu verejnosti. Je to taká aktivita, ktorá je interaktívna, určená predovšetkým pre verejnosť, pre tú intaktnú populáciu, ktorá má možnosť prísť a vidieť a možno nejakou hravou formou, respektíve hravou formou interaktívne aj nejakým spôsobom komunikovať a spolupracovať s ľudí s mentálnym postihnutím. Poďme možno teda naspäť k tomu, že o takej zrozumiteľnosti a k tomu, čo teda tým ľuďom s mentálnym postihnutím bráni k tomu, aby plnohodnotne využívali to, čo im kultúrny priestor na Slovensku, kultúrne inštitúcie ponúkajú. A v prvom rade je to, že priestory inštitúcií sú pre ľudí s mentálnym postihnutím nezrozumiteľné ako celok. Ono je to spojené práve s tým, že ľudia s mentálnym postihnutím môžu mať problém v tej časopriestorovej orientácii a ako keby mu nedojde automaticky, že ich príde, asi tak predstavujem teraz Prírodovedecké múzeum tuto v Bratislave, že vôjdem do veľkého vestibulu, obrovské schody a pre neho to môže byť naozaj to, že on nevie, čo má zrazu robiť. Neuvedomí si možno, že tu je kasa a že potom smer prehliadky, akým smerom je, ak niečo chcem vynechať, môžem prejsť doprava alebo prípadne po ďalších schodoch a podobne. Nevie ich identifikovať toalety a podobne. Toto je ten problém, prečo aj ľudia s mentálnym postihnutím mnohokrát nenavštevujú inštitúcie sami, pretože sa tam cítia stratení a nechápu ten priestor dostatočne. Potom neskôr poviem, že možno čo sa s tým dá robiť a aké nástroje sa na to dajú použiť, aby sme tomu prešli, ale teda naozaj zložitosť priestorov a nezrozumiteľnosť. A to sa netýka len kultúrnych
inštitúcií, ale aj úradov a v podstate akéhokoľvek verejného priestoru, ktorý je primárne robený pre ľudí, ktorí ako keby už majú veľa vecí v hlave spracovaných a veľa vecí riešia intuitívne a tušia, že až toto bude asi to správne, samozrejme pôjde doľava. Aj tá komunikácia momentálne nejaká možno moderná je taká skratkovitá, je tak inak postavená a nie je teda v plnej miere zrozumiteľná pre ľudí s mentálnym postihnutím. Už som to naznačil, že oni nepoznajú veľakrát a nechápu tie procesy súvisiace s navšetko kultúrnych podujatí a inštitúcií, čiže to, že musia najprv vystať rád alebo rád do teda na lístky, potom musia napríklad stať v vstupe, ak majú, ak je to nejaký koncert alebo možno nejaké divadlo. Keď už vojdu do tej sály, do auditoria, tak musia nájsť konkrétne miesto na sedenie. A môže sa stať napríklad, bývajú to možno úspešné situácie, ale tiež je to o tom, že o takej tej bezprostrednosti a o tom, že nemusia opravdu vždy všetko chápať tak, ako to možno čakáme od nich, čakáme my, že môže sa stať, že v rámci nejakej divadelnej hry aj herec skladie otázky, či už sú to nejaké rečnícke alebo možno v rámci dialogov, tak celkom často sa môže stať to, že zareagujú a začnú odpovedať. Ako pretože si to zosobnia tie veci a sú tam na tom mieste a jednoducho vnímajú to, ako keby sa tí herci pýtali. Takým tretím dôležitým bodom, ktorý značne ovplyvňuje a teda komplikuje účasť ľudí s mentálnym postihnutím na kultúrnych aktivitách, je to, že materiály kultúrnych inštitúcií sú pre nich nezrozumiteľné. Či už sú to nejaké bulletiny, informačné nejaké letáky a podobné veci, veľmi často sa používa metaforický alebo odborný jazyk a ten je naozaj pre nich, ak nie je nezrozumiteľný, tak veľmi ťažko zrozumiteľný. Čiže aj tieto materiály by sa to možno mali nejakým spôsobom, alebo tvorcovia tých materiálov by mali zamýšľať nad tým, či sa nedajú urobiť zrozumiteľnejšie. A ak poviem neskôr, nie len pre ľudí s mentálnym postihnutím. A čo my považujeme za taký, nie je to univerzálny nástroj, ale je to taký nástroj, ktorý je využívaný, dá sa povedať, celosvetovo a má svoje opodstatnenie a už teda aj v praxi sa ukázalo, že naozaj má význam ho používať. Je tzv. Ľahko zrozumiteľný jazyk alebo ľahko zrozumiteľný text. V angličtine je to easy to read, respektíve easy to understand. Je to jazyk, ktorý má svoje pravidlá a budem sa vlastne ako pri príbliho s mentálnym postihnutím rozprávať predovšetkým o tomto, pretože samozrejme aj u nich veľmi často môžu existovať nejaké pridružené alebo iné typy postihnutí, či už to je nejaké telesné postihnutie alebo možno aj nejaké zmyslové, ale tam už, či už pán Mamorka alebo určite ešte iní rečníci rozprávali alebo budú rozprávať o tom, ako pri tých iných druhoch postihnutia, čo sa dá využiť. Čiže u ľudí s mentálnym postihnutím ako taký asi najvôležitejší nástroj je naozaj ten ľahko zrozumiteľný text. Ľahko zrozumiteľný text je text, ktorý naozaj, pomocou ktorého vieme podať aj komplikované a zložité a odborné texty v takej podobe, aby boli zrozumiteľné aj ľuďom s mentálnym postihnutím, ale bez toho, aby ten text stratil tú svoju výpovednú hodnotu, respektíve ten odkaz, ktorý chcel podať. Spracovaná celá publikácia na medzinárodnej úrovni pod hlavičkou inkluzívneho, teda také zastrešujúce organizácie ľudí s mentálnym postihnutím na európskej úrovni je spracovaná vlastne odborná publikácia, v ktorej sú presne popísané všetky oblasti tvorby toho ľahko zrozumiteľného jazyka, ľahko zrozumiteľného textu. Ja pre tieto účely vlastne som vytiahol iba zopár, ktoré považujem za najdôležitejšie a ktoré asi aj najľahšie pomôžu alebo umožnia nejakým spôsobom si predstaviť, o čom hovoríme, ak hovoríme o ľahko zrozumiteľnom jazyku. A v prvom rade je to jednoduchý a priamočiarý jazyk, čiže naozaj žiadne nejaké komplikované slova, komplikované súvetia, žiadne nejaké
metafóry a prívlastky rozvité a kadejaké takéto veci, naozaj očistiť tú vetu a tú informáciu úplne na jadro, ale pritom, aby teda tam odznelo to, čo má odznieť. Nepoužívať abstraktné pojmy, súvisí to naozaj s ich slovnou zásobou, veľakrát tá abstrakcia u niektorých môže byť vyvinutejšia viac, u niektorých menej, čiže vyhnúť sa abstraktným pojmom. Krátke slova z každodenného jazyka. Naozaj už teraz aj tá naša aktuálna moderná slovenčina je plná viac menej slov a slovných spojení, ktoré sú prebraté z či už v rámci toho, že je tu nejaká globalizácia a internet a proste podobné veci, jednoducho prenikajú do jazyka mnohé slova, ktoré už niekedy ani nevieme, čo to slovensky znamená, a pritom chápeme ich význam v tej angličtine alebo v inom jazyku. A práve pri ľuďoch s mentálnym postihnutím toto môže byť problém, čiže naozaj snažiť sa využiť slova, ktoré naozaj rozumiem, čiže slova, s ktorým je vysoká pravdepodobnosť, že sa už stretli alebo sa stretávajú. Používať osobné zámena, je to také pravidlo alebo také odporúčanie kvôli tomu, že práve ak aj hovoríte ako keby priamo k tým ľuďom alebo píšete, tak si to skôr zosobňa a skôr tú informáciu spracujú. Čiže používať vy, ty alebo prípadne aj on, ak o niekom inom hovoríme, čiže nie je neosobné texty. A používať praktické príklady. To je už skôr súvisí aj s tým, ako funguje vzdelávanie alebo teda vôbec učenie sa. Čiže praktické príklady pomôžu každému a u ľudí s mentálnym postihnutím dvakrát toľko možno ako u iných ľudí. Čiže ak je možné použiť pri nejakom texte odbornom alebo teda nejakom výklade k nejakej prednáške praktické príklady. Dôležité je pristupovať k tým čitateľom alebo k tým, ak je to poslúchač, tak poslúchačom s rešpektom. Stretávame sa, je to skôr taká morálne odporúčanie smerom nejakej etike komunikačnej, lebo stáva sa veľmi často, že ľudia majú tendenciu s ľuďmi s mentálnym postihnutím komunikovať tak, ako keby boli deťmi alebo dospelými deťmi, a teda či už ich priamo týkajú, alebo s nimi komunikujú sprostredkovanie, ak je tam s nimi nejaká tretia osoba, a naozaj toto môžu vnímať veľakrát veľmi citlivo títo ľudia. Čiže ten rešpekt je tam veľmi dôležitý. Používať krátke vety, toto už v nejakej odmene odznelo, a do jednej vety umiestniť iba jednu hlavnú myšlienku. To je to, čo som hovoril, že naozaj vyhýbať sa súvetia nejakým rozvitým a podobne. Radšej ukončiť vetu a tú ďalšiu informáciu posunúť do ďalšej. Pozitívny jazyk, teda tu nie je myslené to, že všetko je super, všetko je fajn, ale skôr to, že vyhýbať sa takým vetám typu, že nemohli prísť, pretože neboli niekde, ako tie negatívne teda formulácie negatívne, ale skôr pozitívne, stačí úplne povedať, neprišli, napríklad v takomto prípade. Ak niekto nepomohol prísť, nie je dôležité, prečo neprišli, možno pre nich, ale je dôležité, že neprišli. Stačí to úplne. Používajte rovnak, neprepokladám, dajte predchádzajúcu znalosť na ten. To je práve to, čo som spomínal aj pri tej orientácii v čase a priestore, keď mnohí ľudia fungujú jednak možno intuitívne, alebo aj na základe tých predošlých poznania podobných priestorov. U ľudí s mentálnym postihnutím netreba predpokladať takéto nejaké predchádzajúce skúsenosti a vo väčšine prípadov teda ponúknuť tú informáciu, ako keby ju počuli alebo videli prvýkrát. Čiže naozaj sústrediť sa na to, aby tam odznelo všetko podstatné k tomu, čo my chceme teda povedať alebo čo by sme chceli sprostredkovať. Používajte rovnaké slova. Aby sme v texte neodmienali, ak preto isté pomenovania alebo vec, aby sme nepoužívali 2-3 rôzne synonymá, teda 2-3 rôzne nejaké pomenovania. Dôsledne teda to dodržiavať a v čom texte použiť naozaj iba jedno pomenovanie pre konkrétnu vec. Nepoužívať podmieňovací spôsob, zase to je podobné ako s tým
negatívnymi, ako keby negatívnou formuláciou vety, je to komplikovanejšie pre ľudí s mentálnym postihnutím porozumieť proste takýmto nejakým spôsobom komunikácie. Ďalej presne sa to len rozvíja v tom, čo sa týka rečníckych obrazov a metafor. Veľakrát nájdete tie, ktoré sú používané v umení, v literatúre, tak nemusia byť pre ľudí s mentálnym postihnutím pochopiteľné a zrozumiteľné. Takže ak chceme sprostredkovať informáciu, mali by sme teda hovoriť priamo a jasne. Pokiaľ sa nevieme vyhnúť metafore, tak je dobré im tú metaforu nejakým spôsobom vysvetliť, aby naozaj nezostali stratení, či už v texte, alebo teda v tom slovnom prejave. Ďalšia vec, opatrne s číslami. Mnohí z nich nemusia úplne byť zorientovaní zase v čase a priestore, ak budeme dávať exaktné dátum, ja neviem, že 20. januára 1415 sa stalo toto a toto. Je to taká informácia, ktorá s najväčšou pravdepodobnosťou i hneď pri tej ďalšej vete bude zabudnutá. Čiže možno, ak je to niečo veľmi dôležité, čo si musia zapamätať, alebo mali by si zapamätať, tak potom tomu číslu venovať väčší čas a nenechať to iba v tej jednej vete, ale naozaj proste venovať sa tomu trošku dlhšie, aby sa tá informácia upevnila. Ak to nie je, tak stačí kľudne povedať, že stalo sa to v 15. storočí a netreba zbytočne zaťažovať nejakými ďalšími číslami. Nepoužívajte cudzie alebo málo používané slova, to je v podstate stále o tom, že tá slovná zásoba nie je natoľko rozvinutá ako väčšina ostatných, ak je to naozaj sa vyhnúť cudzím slovám a tým, ktoré aj teda v slovenčine, archaizmy a podobne, stáva sa to práve pri niektorých expozíciách muzeálnych, že tie archaizmy sú používané, alebo možno aj také tie slova, ktoré sú typické pre region a podobne, tak potom, keď tak a že je to vhodné ich využiť, tak by si to ich nejakým spôsobom vysvetlil. Tak ako je to teda neskôr napísané. Dostávam sa k koncu svojej prednášky a tu by som rád zdôraznil to, že ten ľahko zrozumiteľný jazyk a ľahko zrozumiteľný text má svoje výhody a má svoje benefity nielen pre ľudí s mentálnym postihnutím, najmä v krajinách, kde je to vo väčšej mere využívané, či už ja neviem, v Holandsku, alebo v Belgicku, vo Švédsku, tak sa prišlo na to, že materiály, ktoré sú spracovávané v takejto podobe, v hojnej mere využívajú aj iné skupiny ľudí, či už sú to deti alebo starší ľudia, pretože tie materiály, pokiaľ sú teda písané, tak majú aj nejaké také vizuálne pravidla, sú prehľadnejšie a celá tá štruktúra textu je taká jednoduchšia, tak práve starší ľudia veľmi často toto využívajú, pretože sú tam všetky ostatné informácie, sú tam písané zrozumiteľné a sú hlavne aj čitateľné, čiže je to pre nich jednoduchšie. Ľudia s nízkym vzdelaním takisto veľmi často to využívajú. Zaujímavou skupinou, ktorá má benefit z toho, sú ľudia cudzinci, ktorí žijú v krajinách, teda, kde sa komunikuje jazykom, ktorý nie je ich materinský. Čiže aj táto skupina ľudí veľmi často využíva takéto materiály a samozrejme ľudia s poruchami čítania a písania, teda, ktorí môžu mať tiež problém s tým, ako je či vizuálne, ale aj obsahovo spracovaný text pre bežného človeka. Pokiaľ by ste mali záujem, teraz som si uvedomil, že som to tu ani nedal do tej svojej prezentácie, tie pravidlá toho, ako by sa ten ľahko zrozumiteľný text mal robiť, sú zverejnené, sú dostupné na webe a sú teda dostupné aj v slovenskom jazyku. Čiže pokiaľ budete mať záujem, ja vám rád potom ten link posuniem. Len si otež musím, ja samozrejme nepoznám záujem, ale potom vám dám pokoj, pokiaľ by ste mali záujem. Takže ďakujem pekne a pokiaľ si otázky, rád vám poviem, ak budem vedieť.